Ahojte, vonku sa nám pekne oteplieva, prišlo leto a s letom samozrejme ľahké recepty, jednoduché veci a my si dnes pripravíme ravioli, veľmi jednoduché, chutné jedlo, ideálne takéhoto počasia. A keďže ravioli a budeme si robiť domáce, tak začneme testom. Múka je ten prvý krok, 200 g krásnej 0,0 a múky. Začneme, robíme si takúto jamku, robíme takéto okraje a do nej rozbijeme 2 vajíčka a 1 žltko. Takto vidličkou na úvod si spracujeme vajíčka spolu s múkou, samozrejme potom zapojíme ruky a vytvarujeme z múky a vajec hladké testo. No a po chvíľke tieto manuálne práce vám vidíte také nádherné cesto. Dôležité pri čerstvom ceste na cestoviny je nechať odpočinúť. Ideálne cez noc v chladničke, minimálne ale hodinu. No a kým budeme čakať hodinu na cesto, tak si vyrobíme plnku, pripravíme si hrášok a vlastne potom to už pôjde celkom rýchlo. A je samozrejme, že po sebe treba upratať a špeciálne cestoviny nechávajú celkom veľký neporiadok v kuchyni, ale to vyriešia kuchynské utierky od Harmony. Môžeme pokračovať ďalej, lebo čistá kuchyňa je základ. Ako základ na plnku, aby bola ľahká, aby to bolo také letné, bude rikota. K rikote si pridáme citrónovú kôru, nie šťavu, iba kôru, aby sme dostali tú chuť, ale nezriedili tú rikotu. Bazálku, čierne korenie, soľ. Máme tu krásny záhradný hrášok, ktorý treba trošičku povariť predtým, ako ďalej budem používať. Stačí mu naozaj 2 minútky vo solenej vode, potom rovno zachladiť, aby sme ho potom vedeli použiť ako garniš, alebo teda na záverné dochutenie toho jedla. A naše cesto krásne odstálo, ono trochu zmení farbu, je také tmavšie a teraz ho treba poriadne pomúčiť a použijeme takýto list na cestoviny, urobíme si to krásne, tenký plát cesta. Snažíme sa samozrejme čo najtenšie to cesto urobiť, keďže potom ho samozrejme budeme lepiť dohromady aj s tou plnkou, tak aby sa nám to pekne celé spojilo a zároveň je sa krásne. Keď je ten takto mierne vidno, je to úplne ideálne. Netrhá sa, nelepí sa a to je na základ na ravioli. Cesto máme takto krásne pomúčené a pripravené na stole a teraz na neho poukladáme takto zhruba 5 cm od seba tú plnku. Dôležité je, že pokiaľ vlastne máte ten spodný plát cesta, aby ten vrchný na ňom držal, tak je dôležité to pomedzi tú plnku potrieť vodou a tá vlastne bude fungovať ako lepidlo, ktoré tá raviola krásne zlepí. Takto. No a následne príde ten vrchný plát na ňo. Ja už tu chcem trochu skilu ho tu takto potom pekne sa popritláčať z každej strany. Snažte sa, aby vám tam neostal nejaký zásadný vzduchový vankúš. Takto pripravené cesto si nakrájame na samostatné ravioli a dáme variť do oslovenej vriacej vody zhruba na 3 minúty. No keďže sú to čerstvé cestoviny, tak tie sa rozhodne nevaria tak dlho ako tie sušené. Pripravte si nejakú misku alebo niečo, kde je trochu olivového oleja a postupne tie krásne uvalené ravioli odtiaľ vyberajte. Vôbec sa netrápte s tým, že sa to skrútia alebo podobne, že nevyzerajú dokonale ako z fotky. Sú to domáce ravioli, tak ani by ako z fotky vyzerať nemali. No a čo by to bol za taliansky recept bez krásnych, skvelých píňových orechov, ktoré si najprv na suché panvickom takto jednoducho orestujeme, že sú hotové ste tak, že zmenia trošičku farbu a rozvoňajú celú kuchyňu. A potom do panvice olivový olej, hrášok, ktorý sme si predtým trochu sparili, zarestujeme ho mierne a potom už len bazálka a môžeme jesť.
Talianska kuchyňa je známa tým, že nie je vôbec komplikovaná. Tak si nekomplikujte ani vy, urobte si to skvelé, jednoduché ravioli s hráškom a pieniovými orieškami. Nebudete ľutovať, lebo je to krásne, letné, chutné jedlo. Výborné. Výborné.